Ahojte, u mikrofonu Honza Kaulír, nacházíme se v Činkáren Čambal na kolikátém Bikini Fitness Campu Saskia? Mně se zdá, že tento kemp je už 10. A ahoj, čaute. Wow, 10. Kolikátý v Činkáren Čambal? V činkárni jsme druhý alebo tretíkrát na kempe? Už ani nevím, mně se to zlieva, ale budeme tu ještě veľakrát. Tak, přesně tak, vy tu budete ještě hodněkrát, je to vaše nová destinace pro ty Bikini Fitness Campy, proč jste si vybrali právě Činkáren Čambal? Lebo je tu všetko. Je to celkovo projekt Činkáren Čambal, je skvelý projekt. To fitko je obrovské, sú tu miestnosti, kde vieme naozaj realizovať ten posing, tú chôdzu, nie jedna, ale dve. Je to tu proste super, ten priestor je fajn. A samozrejme Majo je fajn a umožnil nám to čas, za čo veľmi pekne ďakujeme. Zdravíme Mariana Čambala, profesionálneho kulturistu. Saskia, v čem bol tady ten kemp iný než ty predchozí? Tento kemp bol hrozne veľký. Nad očakávania veľký. Stále keď robíme dva kempy za jednu sezónu, tak ja tak trošku trpnem, či sa naplňa. Jeden kemp sme robili vo Vranove na Topľov v hoteli Patriot. To už je také naše sídlo, dá sa povedať, na východe Slovenska. Sídlo na západe Slovenska je toto sídlo. A fakt som sa obávala, že či to nie je veľa, pretože už na Slovensku aj dosť veľa ľudí robí rôzne semináre, ale nie, evidentne, proste naplnilo sa to. Čiže aj keď som uvažovala, že na budúcu sezónu spravíme na Slovensku len jeden kemp, tak pravdepodobne urobíme znova dva. Výborne. Byly tady ty holky, ktoré ste trmili tentokrát, tým, že ich bolo tolik v niečem iné než ty na predchozích kempech? Boli super, tak ako dievčatá aj na predchozích kempech. Ničom iné neboli. Nemôžem to nejako... Tie baby sú všetky snaživé, každá z nich chce, každá z nich tu prišla s cieľom niečo sa naučiť. A toto majú všetky dievčatá, ktoré na kempy chodia spoločne. Vedia, že to tu dostanú a naozaj to tu dostanú. My sa snažíme, ten kemp je nabitý programom, veď to každý vie, každý, kto tu bol, aj ten, kto tu nebol. Čiže nie, baby sú stále super, baby sa stále chcú učiť a mňa to veľmi teší. Ja som holky videl v pátek, dneska je nedele, udiali strašný progres. Hodne sa toho naučili. Co sa ale naučila Saskia Cakoci za tento víkend? Za tento víkend som sa naučila, že musím očakávať neočakávané, pretože táto práca nie je len o tom, že ja som tu lektor, alebo že to zorganizujem, samozrejme za pomoci Igora, ale tento projekt celý trojdňový treba koordinovať, koordinátora nemáme a koordinovať musí organizátor, pretože tak je to najlepšie a stále ti niečo vybehne, stále musíš rátať s tým, že ti, neviem, nepríde lektor na čas, pretože niekde zostal trčať v zápche, že musíš zmeniť celý program, že musíš byť flexibilný a zatiaľ to vyšlo, celý tento kemp vyšiel. Samozrejme, vždy sa deje niečo neočakávané, musíš s tým rátať. Tak jo, Saskia, ja ti ďakujem za rozhovor a komu by si na záver chcela poďakovať? Ďakujem, že si sa opýtal, lebo veľmi chcem poďakovať najprv nášmu hlavnému sponzorovi Biotech USA, ktorý nielen celú túto akciu umožnil, ale takisto nám poskytol už druhýkrát ruskú bikini fitnessku. Na minulom kempe to bola Jekaterina Laptevá a teraz to bola Ksenia Ševeleva. Myslím si, že dievčatá boli veľmi spokojné, aj my sme spokojné. Spokojní, chudák Igor, urobila som z neho dievča. A ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne Vladovi Pečeňovi z firmy Protan, ktorý mal jednak prednášku o tom farbení a príprave pokožky na súťaž, ale takisto poskytol vecné ceny do súťaže. Ďakujeme krásne Miške Salut, ktorá takisto poskytla vecné ceny do súťaže a je s nami už veľmi dlho, čo si veľmi ceníme. A ďakujeme Lily Diamonds, to je Lenka Šimková, ktorá takisto dala cenu do súťaže. Baby mali to tentokrát trošku iné, oni nesúťažili klasickým spôsobom, niekto, kto vyhrá súťaž, vyhrá aj vecné ceny, ale žrebovalo sa a myslím si, že sa im to páčilo, bolo to super fair, pretože každá z nich mala šancu vyhrať. A samozrejme chcem sa veľmi pekne poďakovať spoločnosti Fitness Foodmenu za to, že sme tu mali čo papať počas tohto vyčerpávajúceho víkendu. Ja dúfam, že som spomenula všetkých. Ďakujem tebe. Ďakujem Miške Šormanovej, ktorá tu robí rozhovory. Ďakujem každému, kto sa akýmkoľvek spôsobom podielal na realizácii tohoto kempu. Majovi Čambalovi, firme Fitness House, ktorá neočakávane dala dievčatám krásne darčeky. A dúfam, že som sa naozaj poďakovala úplne všetkým. Samozrejme, lektori Marian Presbuchy, Zuzka Niščáková, bez nich by to už nešlo, pretože my sme zistili časom, že vlastne to pozovanie vôbec nie je len o pozovanie, ale je to komplex nejakých tých pohybových znalostí, čiže ďakujem aj vám, strašne si cením, že s nami spolupracujete.
A Bože, vážne dúfam, že som nezabudla nikoho spomenúť. A ďakujem ti za tento rozhovor. Ďakujem, ja Saskia, uvidíme sa príšte. Tak pa. Čau, ahojte.